Počúvaj, už ma nebaví byť bez peňazí. Ako konečne zarobíme poriadne peniaze? Kámo, ja som akurát začal investovať 50 eur do fondu. 50 eur? Čo ti šibe? Čo na tom zarobíš? 2-3 eur? No, len je to na začiatok. Nie, kámo, potrebujeme niečo poriadne. Stále ešte investuješ do tých tvojich fondov? Hej, ide to celkom dobre. Hej, a čo už je z teba milionár? Isto strieľaš šampanské a oslavuješ z tých tvojich nudných fondov. A inak ako sú na tom tvoje investície? Ja som začal s kryptom. Predpokladám, že do 3 mesiacov vytiahnem 1 milión. Ty máš na dôchodok odložené len 30 000 eur? Fakt netuším. Ty máš snať viac? Ja mám 5 miliónov. To si robíš kým ty si platil za rady nejakému svojmu guru za tipy na trading, tak ja som pomaly a pravidelne investoval do indexových a ETF fondov. Však si investoval len 50 eur. 50 eur mesačne. Začal som v malom, aby som si vytvoril zvyk a neskôr som investoval 500 eur mesačne, keď sa mi zvýšil príjem. To stále nedáva zmysel. Veď si investoval dokopy len 300 000 eur. Áno, ale 45 rokov investovania plus zložený úrok mi vytvorilo milióny. Doriti, mohol som ťa počúvať.